XRP je momentálne opäť v centre pozornosti a veľa ľudí sa pýta jednoduchú otázku, kam môže ísť ďalej. Niektorí čakajú okamžitý breakout, iní hovoria, že XRP vyzerá slabo a príde väčší dump. Ale ako vždy, najdôležitejšie nie sú názory, najdôležitejšie je, čo nám hovorí trh. V tomto videu sa pozrieme na aktuálny kontext XRP, na trhovú štruktúru, na kľúčové levely a na scenáre, ktoré dávajú zmysel sledovať, bez emócií, bez hypu. Ale predtým ako začneme s týmto videom, odporúčam ti sa pridať do mojej telegramovej komunity, kde pridávam analýzy, nejaké obchody a je tam celkom zábava. Takže určite sa pridaj, odkaz máš v popise videa. A teraz ideme na video. XRP je špecifický coin, má silnú komunitu, silný príbeh a zároveň často robí pohyby, ktoré veľa traderov prekvapia. Problém je, že veľa ľudí pozerá len na minulý hype, očakáva explóziu, lebo XRP vždy pumpuje a ignoruje aktuálny kontext trhu. Ale trh sa nemení podľa očakávaní, mení sa podľa likvidity, štruktúry a momenta. A presne preto dnes neriešime, či XRP má pumpnúť, ale či má na to technický priestor. Z pohľadu štruktúry je kľúčové sledovať, či z XRP dokáže vytvárať vyššie low, alebo začne tvoriť nižšie high. Momentum je slabšie než počas impulzu, čo je normálne po väčšom pohybe. Otázka nie je, či je to dobré alebo zlé, otázka je, kam sa momentum prikloní. Momentálne sledujeme hlavne zóny, kde trh opakovane reagoval, spodné supporty, ktoré držia štruktúru. Tieto úrovne rozhodnú, či XRP začne nám impuls, alebo sa prepadne do hlbšej korekcie. A poďme na graf. Otvorili sme si graf XRP a čo momentálne vidíme je, že vidíme veľký dump, ale momentálne tento dump je aj spôsobený tým, že Bitcoin nám prerazil hranice $85,000 a Bitcoin klesá. Momentálne sa môžeme iba z časti pozrieť na Bitcoin. Áno, Bitcoin nám teraz sa snaží bojovať na tejto úrovni, uvidíme kam pôjde ďalej. Ale poďme sa pozrieť teda na XRP. Takže čo sa týka XRP, momentálne si to môžeme dať z denného grafu, tak XRP naráža na veľmi silný support, ktorý bol dodržaný niekoľkokrát aj v tomto prípade. Tento week nepočítame, to bol vtedy to bol jeden z veľkých prepadov. Samozrejme, ako vidíme, bolo to hneď vyťahnuté, takže tento support ostáva rešpektovaný. Čo očakávame, ak nepríde nejaký prúčí pohyb na Bitcoine, tak XRP vyzerá, že by sa mohol dať nakupovať. Kde by som dával vstupy? Vstupoval by som niekde, počkal som si ešte reakciu na tento support. Ak by sme videli, že sa to drží na tom supporte a že sa tam vytvára nejaká malá štruktúra, vstúpil by som. Že ak by som vstúpil, vidím, že sa tam bude držať že to tam udrží a bude sa to tam držať a uvidíme tu nejakú malú štruktúru, že sa tu niečo deje, tak by som vstupoval. Čiže zoberiem si tento tool, môžeme použiť horizontal line, čiže niekde podľa toho, ako sa to vyvinie, napríklad niekde tu by bol vstup, ak by sa nám potvrdil, že support drží a jednoducho support nás teda jednoducho podporil. Kam by som dával stop loss? Niekde to je trošku moc ďaleko. Ale je tam ten big a môže prísť tiež nejaký výplach. Ale stop loss by som určite dával niekde na tejto úrovni. Keďže ak by neprišiel sweep, tak ten stop loss je veľmi dobrý. Takže označujeme to červenou. A take profit, len si to tu povymažem nejaké veci, ktoré tu už nemajú čo robiť. A momentálne vidíme aj férovú cenu, vidíme VWAP mesačný na $2 amerických. Čiže cena by sa tam teoreticky mohla chcieť vrátiť, ak aj Bitcoin nám opäť začne atakovať 90k, ale ešte by som s nákupami počkal by som si na reakciu na tento support. Tu by som na potom snažil niekde vstupovať, stop loss na tejto úrovni a take profit kľudne k tejto rezistencii, keďže cena sa zvykne väčšinou vrácať aj k mesačnému vývapu, ale ak nám Bitcoin začne akcelerovať, ak nám Bitcoin začne pumpovať, ja by som vybral zisky pred touto rezistenciou a je niečo viacej konzervatívne, môžeme sa pozrieť, aké by to bolo risk-reward ratio. Samozrejme vstupovať len po potvrdení, keď sa vytvorí nejaká štruktúra. Tu máme risk-reward ratio 4,49, není to až také zlé. Samozrejme sa bude dať vstúpiť podľa mňa lepšie. Ak uvidíme potvrdenie, tak stop loss prípadne môžeme posunúť a ak by teda vstupovali do XRP a začal by XRP samozrejme ísť hore, tak určite
zaistiť stop loss na break even, ako vždycky. Poistíte si pozíciu ziskom. Takže nebojte sa toho, ak máte obchod zisku a máte tam slušný zisk, tak zavrite, respektíve nie, že zavrite, ale otvorte si stop loss, respektíve posunte svoj stop loss na break even, aby keď sa trh vráti, tak aby ste neprišli zbytočne o peniaze. Takže ak ste v profite, posúvajte si stop loss na break even, nie je to hanba, proste oplatí sa to, keďže častokrát, ak sa trh otočí proti vám, tak nie, že len sa to vráti, ale aj vám to hitne váš pôvodný stop loss a tomuto sa chcete určite proste vyhnúť. Takže momentálne na XRP budeme potrebovať vidieť, ako tu zareaguje trh. Momentálne aj Bitcoin sa nám proste prepadáva. A ak by sme dokázali vstúpiť na tejto úrovni niekde, lebo toto nie je presná úroveň, je to range, ono to môže ísť aj niekde sem, ale ak by sme vedeli, že sa tu niečo deje, vstúpime, nastavíme stop loss niekde pod 1.68. Ak by XRP chcel ísť pod tento support, bez nejakého výku, ako sa stalo tu, tak podľa mňa XRP má šancu ísť nižšie a môže atakovať nižší level, čo je až 1.30. Ale samozrejme s tým rátame, že by musel prísť aj väčší prepad na Bitcoine, čo momentálne si nemyslím, že by sme mali testovať nejakých 76 000 v momentálnom štádiu, v ktorom sme teraz. Takže na 15 minútovom timeframe treba sledovať, aká tu bude reakcia. A ak sa tu vytvorí nejaká štruktúra, môžeme potom pozrieť menší timeframe. A ak uvidíme zaujímavý vstup, že nám sa to začína konsolidovať a začína to jemne rásť, tak vtedy by som vstúpil, nastavil stop loss a proste take profit. A za mňa si myslím, že XRP, že tento support nás podrží a potom môže XRP opäť atakovať $2 a viac. Scenáre. XRP udrží kľúčový support, vytvorí vyššie low a začne tlačiť späť nad rezistencie. V takom prípade by išlo o pokračovanie trendu. Bearish scenár, XRP stratí tento support, reakcie kupcov budú veľmi slabé, trh začne tvoriť nižšie high, vtedy nemá zmysel siliť long pozície, treba akceptovať to, že príde prepad a prípadne vstupovať do short pozícií. XRP je momentálne v bode, kde sa rozhoduje o ďalšom smerovaní, nie hype, nie Twitter, ale reakcie ceny na kľúčových úrovniach nám povedia, čo bude ďalej. Kým nemáme potvrdenie, toto beriem ako fázu vyčkávania, nie signál na unáhlené rozhodnutia. To je všetko pre dnešný XRP Market Update. Ak chceš sledovať moje scenáre v reálnom čase, vidieť, ako reagujem na pohyby trhu počas dňa, pridaj sa do mojej Telegram komunity, odkaz máš v popise videa. Daj like, odber a do komentára mi napíš, či podľa teba XRP čaká na breakout, alebo je to len ďalšia konsolidácia. Vidíme sa na budúce.